Staňte sa aj vy turistami vo vlastnom meste. Vítajte pri sledovaní série rozhovorov so starostami a starostkami bratislavských mestských častí. Dnes je mojím hosťom starosta Ružinova, Martin Chren. Dobrý deň. Príjemný dobrý deň. Čo sa oplatí vidieť vo vašej mestskej časti? Keď sa ma pýtate, čo sa oplatí v Ružinove vidieť, tak sú to napríklad aj tie naše sídliská, kde ľudia žijú naozaj veľmi radi. Málo kto vie, keď v 50. rokoch vláda ešte Československej socialistickej republiky schvaľovala výstavbu tých najväčších sídlisk v Ružinove, nových, ako sú Štrkovec, Trávniky, Ostredky, Pošeň, tak ten projekt sa volal Záhradné mesto. A to práve preto, lebo celé tie sídliska boli dizajnované takým spôsobom, aby tam bolo veľmi veľa zelene, aby tam bolo veľmi veľa priestoru. A keď som sa pripravoval na tento náš rozhovor, tak som rozmýšľal, že úplne najlepšie by bolo, keby sme ho robili spolu v lietadle. A aj tým, že pilotujem malé lietadlo, aj letisko je dokonca do veľkej miery v Ružinove, to bratislavské, a mohli by sme vyletieť hore a ukazovať si tak prstom, že kde sú tie pekné miesta. Ružinov začína vlastne od hranice Starého mesta a pre návštevníkov alebo pre tých, ktorí chcú byť turistami vo vlastnom meste, a by som určite odporúčal začať tu. A postupne prechádzať cez miesta ako Dulovo námestie. Prednedávnom som bol na Duláku na streetfoodovom festivale. Počas leta, presne tak, sú to streetfoody a ďalšie takéto akcie. Aha. Z Dulovo námestia to nemáte ďaleko na trhovisko Miletičova, ktoré je naozaj miestom celomestského významu. Má svoje genius loci, neexistuje lepšie miesto v Bratislave, kde si môžete nakúpiť čerstvú zeleninu a podobné, vybaviť podobné nákupy, kapustu, vajíčka. Niektorí tam nakúpia aj takým iným spôsobom. A viete čo, ale to podľa mňa sa k tej Miletičke viaže. Ale práve to genius loci potrebuje mať zachované. Poviem to tak, aj nielen hipstery, ale aj iné skupiny ľudí potrebujú mať miesto, ktoré je ich, kam chodia, kde sa stretávajú a ktoré je im blízke. Nedaleko trhoviska Miletičova je ďalší taký bod, ktorý môže byť zaujímavý pre veľa bratislavčanov, a pretože vo vnútrobloku, a na náročky teraz nepoviem, ako sa volá tá ulica, nech si to nájdu, sa nachádza Fontána lásky, Fontána pre Zuzanu. Tá fontána, ktorá je známa z toho známeho filmu. A zaujímavosťou je, že táto fontána bola postavená najprv len ako filmová kulisa a nikdy nefungovala. A až pred nejakými 10 rokmi ju aktivisti, nadšenci opravili a spojaznili. A dnes naozaj je takým veľmi pekným miestom, kde napríklad za Ľubencom sa oplatí prísť. No a Ružinov má samozrejme mnoho miest takého celomestského významu, ktoré pre bratislavčanov sú možno aj známe a stoja za návštevu. Jedným z nich sú naše jazera. Jazero Štrkovec, kde je najväčšie detské ihrisko v Bratislave, a jazero Rohlík, ktoré je tak trošku viacej skryté na sídlisku a je také oveľa pokojnejšie a kľudnejšie, a presne aj také by sme ho chceli mať. Alebo jazera Zlaté piesky, kde sa celá Bratislava chodí kúpať a je to naozaj také pekné miesto. No a málo kto napríklad vie, že máme aj také pomerne veľké lesy za Slovna v tom, ostrov Kopáč, a kde sú dokonca lesy v 4. stupni ochrany prírody. Je tam dokonca jazierko, kde nemôžete si nachytať raky, ale žijú tam raky a môžete ich tam vidieť, práve kvôli tomu, že je to ochrana prírody. A ja tam napríklad nedaleko, mimo toho 4. stupňa, každú jar chodím nazbierať si medvedí cesnak. A toto je presne ten bod, kde som už toho povedal príliš veľa, pretože veľmi dobre viem, že Ružinovčania napríklad toto miesto chcú, aby zostalo takým ich tajomstvom, a nechcú, aby sa tam masovo rozbehli ľudia z celého Slovenska. Je tam istý lokál patriotizmus, predpokladám, cítiť, ale vy sa nemôžete vyhnúť tomu, aby ste nám povedali niečo viac o mieste, kde aj vy sám žijete. Keďže bývate nedaleko Štrkovca, tak si povedzme o Štrkovci a o tejto lokalite ešte niečo viac. Áno, mňa už niekedy aj vyčítajú, že stále hovorím o tom Štrkovci, a pritom Ružinov má mnoho iných častí. Ono aj na Trnávke sa dajú nájsť veľmi krásne miesta a miesta, ktoré stoja za navštevu, parky, ktoré tam sú a podobne. Štrkovec je jedinečné unikátne miesto v Bratislave. Máme viacej jazier, máme aj Kuchajdu, ale tým, ako je Štrkovec umiestnený v tom sídlisku. Ako tí ľudia, ktorí na tom sídlisku žijú, na Štrkovci, ktorí kedysi volali Žemla, tak ako druhé jazero sa volalo Rohlík, a vyrastali, a je to jazero, o ktorom spieva aj skupina Elan v tej pesničke o labutiach zo Štrkovca, a je to miesto, kde je najväčšie detské ihrisko, jedna z najlepších zmrzlín v Bratislave. Aký program ponúka vaša mestská časť? Najväčšími akciami, ktoré v Ružinove pravidelne robíme, sú naše hody, ktoré naozaj patria medzi najväčšie v Bratislave. Ale ja osobne mám rád aj také, že menšie a možno trošku kvalitnejšie podujatia. A vždy v máji, v júni robíme Ružinovskú promenádu v parku Andreja Hlinku, a ktorá je takou akciou zameranou skôr na kvalitnejšiu hudbu. A dokonca
možno, že niekedy bude aj orchester veľký, ktorý pod holým nebom bude koncertovať a na to sa veľmi teším. A okrem toho samozrejme desiatky iných pravidelných aktivít. Folklórny život v Ružinove žije veľmi dobre. Máme folklórny súbor Karpaty, ktorý u nás pôsobí. No a potom sú to naozaj že desiatky aktivít každý mesiac pre našich seniorov a pre naše deti. Od takých pravidelných tančiarní cez rôzne cvičenia tai chi, jogi v našich parkoch, nordic walking a podobne. Formulovali ste jednu myšlienku, že na iných podujatiach ako na hodoch hrá taká kvalitnejšia hudba, tak snáď sme teraz neurazili interpretov, ktorí vystupujú na hodoch. Ale povedzme si aj o nich niečo viac, lebo samozrejme nie je to iba o muzike, ale o takom komunitnom živote v Ružinove, toto podujatie. Tak to vidíte, tu je dôkaz, že politik si musí dávať vždy pozor na jazyk, pretože takto som to samozrejme nemyslel. Čo som chcel ale povedať, hody sú takou veľkou masovou akciou, kde naozaj trvajú v podstate 3 dni a v rámci nich chodia do Ružinova vystupovať najväčšie hviezdy. V minulom roku sme napríklad mali Rednecks, Lenku Filipovú a Kaliho, ktorý prilákal takmer 10 000 ľudí a to je naozaj že veľké masové podujatie. A robíme však aj menšie podujatia, menšie koncerty, kde ideme nie až úplne do vážnej hudby, ale možno do hudby, ktorá nepriláka také veľké masové publikum. A tu je jedno z mojich najobľúbenejších akcií práve tá Ružinovská promenáda, ktorá pozostáva z viacerých vystúpení, ktoré sa odohrávajú aj paralelne v parku Andreja Hlinku. A sú to menšie koncerty, možno hudby zameranú na trošku menšiu, užšiu cieľovú skupinu. A avšak veľmi dobrú, veľmi kvalitnú a naozaj to každému odporúčam. V čom je vaša mestská časť výnimočná? Ružinov je výnimočný v prvom rade v tom, že je to náš domov pre nás Ružinovčanov. Možno by som povedal tak, že Ružinov je druhý obvod, ale v ohromne veľkom počte vecí je bratislavskou jednotkou. Ružinov je pomerne veľký. Málo kto vie, že v Ružinove máme najviac obchodných domov, pretože naše hranice sú vymedzené Eurové a Centrál až po shopping na Zlatých pieskoch. Áno, mimochodom za nami kúsok od nás vlastne sa nachádza nábrežie Eurové ja a tu si nie každý povie, že je súčasť Ružinova, alebo napríklad základný kameň prístavného mosta, takisto súčasť Ružinova. Mimochodom práve ten základný kameň prístavného mosta je takým zaujímavým cieľom pre vychádzku alebo pre cyklovýlet, keďže sa nachádza priamo na cyklotrase pod prístavným mostom na tej Ružinovskej strane. A je to miesto, ktoré ten, kto chce byť turista vo vlastnom meste a naozaj stojí za to, že prístam a vyfotiť si ho, byť pri ňom. A Ružinov ale naozaj je jednotkou, teda nielen v tom nakupovaní, ale aj v tom, koľko máme zelených plôch, ako dobre sme dopravne dostupní a v prvom rade miestom, kde ľudia naozaj radi žijú. A možno s týmito slovami by som aj pozval všetkých tých ostatných Bratislavčanov na návštevu k nám do Ružinova, pretože mnohí z tých, ktorí k nám prídu na návštevu, tam potom chcú zostať aj žiť. A z toho máme veľkú radosť. A teraz dúfam, že ma nebudú počuť moji susedia, ktorí hovoria, že jej, my už tu máme ľudí dosť, už ďalších nových ani nechceme, nám tu je dobre. Tak verím, že to celé dobre dopadne a ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, dovidenia. Mojím hosťom bol starosta mestskej časti Bratislava Ružinov, Martin Chrane.